Pekné počasie využila samospráva na úpravu miestnych komunikácií v mestskej časti Stred pri materskej škole a betónových garážach a v mestskej časti Hlinené pri Novom Cintoríne. S kamerou sme sa boli pozrieť na asfaltovanie pri materskej škole. Teraz sa nachádzame v deň, kedy sa asfaltujú miestne komunikácie. Tento rok sme vybrali tri časti tu, hlavne materská škola Stred. Potom sa budú dneska ešte asfaltovať cesta pristupová na Cintorín, na Novom Cintoríne, a tretia cesta je miestne garáže, betonové mestská časť Stred. V momente sme nachystali úpravu tej spevnenej plochy pred materskou školkou. Minulý týždeň sme tu nachystali odvodnenie dažďových vôd, ktoré bolo troška jednak aj nefunkčné a nebolo to dobré. Natrapili sme sa na tým, chváľa Bohu, dobre to dopadlo. Ja som veľmi rád a poďakovanie patrí primátorovi mesta s vedením, že odsúhlasili, dali tu peniaze na túto komunikáciu, kde sa to už pýtalo. Bola tu už v havarijnom stave tá komunikácia, tak konečne to tu bude vypadať, že teraz aj v lete, keď sa zrobili tie spevnené plochy, teraz ten nový šat dostane, tak už to tu bude trošku lepšie. A podarilo sa nám ešte, čo som veľmi rád, pri vstupe tu po materskej škôlky troška zrušiť aj taký ten ostrovček, kde boli šupatka pre hydranty, tak som aj rád s touto cestou, že sme to podarili zrealizovať, takže k tomu toľko. A ak sa to už podarí, tak dneska všetky tieto tri akcie budú zaasfaltované.